Tak nazdar. Toto je druhé video zo série tvorba vlastnej hry v GameMakeru. No a v tejto, myslím, minule sme si ukázali iba hráča. Tak teraz si ukážeme nepriateľa a cieľ si dáme. A ešte sme to aj, áno, stenu sme robili. Takže si vytvoríme sprite, create sprite, sprite duch. Dáme mu load sprite, sprite duch a nacentrujeme vždy. Teraz kreatneme object, duch a nahráme mu sprite ducha. Budeme, myslím, na to podať 4 eventy, dáme si event create, teda keď sa objaví na tej mape, tak sa začne pohybovať do všetkých smeroch rýchlosťou 2, nech je pomalší ako hráč, aby to bolo také jednoduchšie trocha. No a teraz si dáme vec, ktorú sme ešte nepoužívali, alarm. Tak vytvorí sa nám nový alarm, teda keď sa spavne, objaví sa na tej mape, to je jedno ktorý, či jeden, či dvaja, to je jedno, tak sa spustí alarm 0. A tuto si nastavíme, aký čas, teda koľko chceme nastaviť, teda časovač, alebo neviem ako to inak nazvať. Nepočíta sa to v sekundách ani v minútach, je to v stepoch a 1 sekunda sa rovná 30 stepov, teda dáme 90 stepov, čo je 3 sekundy. A chceme nastaviť, aby po každých 3 sekundách zmenil smer. Teda tuto pridáme nový event, alarm 0, teda keď ten alarm 0 vyprší, tak zrobí to, čo je pridané v tomto evente. Teda tu dáme, že zmení smer vlastne, teda znova dáme pohyb do všetkých smeroch. Dáme rýchlosť 2. A teraz by sa to vlastne iba raz zmenilo. Začne sa pohybovať, o 3 sekundy sa to zmení a koniec. Nič ďalej. Tak musíme znova pridať nový alarm 90. A teraz sa to bude opakovať stále dookola, lebo vlastne skončí tento alarm, spustí sa tento a keď sa spustí tento, tak vlastne skončí ten, tak sa zrobí toto. No a znova sa nastaví ďalší alarm a takto sa to bude stále opakovať. Ďalej si tu budeme musieť pridať collision. Pridáme si ho na object stena, teda keď narazí do steny, tak aby cez ňu neprešiel. Teda tu dáme, kde to je, moving a stop. A speed 0 samozrejme. To je všetko. Nie, to som zvedal, pardon. Zmení proste smer. Pôjde do iného smeru, keď sa toho dotkne. A rýchlosťou 2. No a ďalej by sme tu dali reverse room, teda keď opustí tú miestnosť, teraz other a outside room, outside room a vlastne keď opustí miestnosť, keby náhodou tam nebola niekde dostávaná, že by tam neboli tie bloky a vyšiel by z mapy, tak by sa vrátil. Teda mu tam dáme reverse horizontal a reverse vertical. Teda vlastne keď pôjde hore alebo dole, tak sa otočí proste na tú opačnú stranu a pôjde späť. No a to je pri duchovi myslím všetko. Zatiaľ životy a zabíjanie nejdeme dávať. To by si myslím, že stačí. A ešte tu dáme teda cieľ, ako sme si hovorili. Takže sprite cieľ, load sprite cieľ. Dáme takéto dvere, to je tak v pohode. Nacentrujeme, uložíme, vytvoríme nový object cieľ, nahráme mu textúru dverí a znova. Toto nemusíme pridávať eventy, môžeme to dať vlastne do tých hráčov, ale tak to už je jedno, tak môžeme to dať tu, to už je jedno, kde to dáme. Takže vytvoríme kolíziu so všetkými týmito hráčmi. Takto. No a teda v každej polohe, keď bude otočený, tak keď vlastne vojde do tých dverí, tak to niečo zrobí. Nesmieme dať iba do jedného, lebo keby išiel napríklad smerom, dali by sme to iba dole,
tak keby šiel smerom hore, tak by ho to nepremiestnilo, ale keď sa pôjde smerom dole, teda v tento, tak vtedy by ho to iba dalo. No a teraz tam dáme, že to zobrazí správu, keď vôjdeš, dáme, neviem, gratulujem, postupuješ do ďalšieho levela. Bodka, alebo výkričník môžeme dať. No a teraz tú správu dáme Ctrl+C, nakopírujeme do všetkých. A teraz ešte tu dáme, aby ho to vlastne presunulo do ďalšieho kola. Teda najprv si uložiť. Najprv si musíme vytvoriť novú izbu, máme ako room 0, tak si vytvoríme novú room 1. To už je jedno, to nejdeme budovať, len potrebujeme si vytvoriť vlastne ten druhý level, lebo keby bol iba jeden, tak by nám to vyhodilo error. Takže teraz znova pôjdeme do toho cieľa a dáme si tu main 1, to je go to different room, teda takto, a keď sa vlastne to dotkneš, tak ťa to hodí do room 1. A efekt to už, ako premiestňovacie efekty z jednej izby do druhého. Create from left sa obrazovka myslím takto presunie. Ja dávam tento blend, ten je celkom v pohode. OK. A znova nakopírujeme to do všetkých. No a to by malo byť myslím zatiaľ všetko. Loading. Aha, ja som to tam zabudol do tej izby dať. Dáme si tu rovno aj toho ducha. Dáme si ich tu zo pár. Nech to není také suché, keď pôjdeme do toho cieľa. To už je jedno. A dáme si na druhú stranu semka do rohu. Sem si dáme ten cieľ. Dáme OK a ideme to vyskúšať. Takže pohybujú sa, menia smer. Každé 3 sekundy by mali. No a hop, však vlastne my sa ich môžeme chytať. No a teraz keď sa dostaneme do toho cieľa, tak nás to hodí do ďalšej izby, do ďalšej tej roomky, ale nič tam není, lebo sme tam nič vlastne ani nedali. Tak to hodíme tam toho object hráč dole, vyskúšame to teraz. A ešte dáme teda object duch, nech nás aj zabije. Teda nebudem, ešte si tu život nebudeme dávať, že nám bude uberať hápko postupne. To si zrobíme neskôr, ukážeme. No ale zatiaľ tu dáme, aspoň nech nás zabije. Nech nám to dá kolo odznova. Keď sa ho dotkneme. Aspoň si ukážeme, ako to vyzerá. Znova pôjdeme different room, hodíme a dáme tu room 0. Myslím, že takto pôjde, ale išlo by to aj restart room, nie go to room 0, alebo môže byť aj to restart room, to je tiež celkom v pohode. Ale tuto, čo sme, nakopírujeme si to, samozrejme ešte do všetkých. A ešte, kde som to nastal? V cieli. Semka nemusíme dávať len different room, ale môžeme si tam dať aj go to next room. Teda toto, go to next room a dáme blend. Ale keď dávame go to next room a nie different room, tak musíme tie levely mať postupne uložené, lebo keby sme ich mali náhodou naopak, tak by nám mohlo hodiť najprv ten vyšší level a potom proste by to bolo preskakované. Takže keď dávate next room, tak to ide po porade takto. Ale keď si dáte ten different, tak si môžete vybrať, do ktorej proste chcete ísť. Takže my si dáme zatiaľ next room, lebo to je jedno vlastne. Toto vymažeme ho všetkých a hodíme to tu. Dobre, a vyskúšame to teraz. A mal by nás zabiť, áno. Dal nám to odznova kolo.
A keď pôjdeme do dverí, tiež by to mohlo fungovať. A ešte ak ste si mohli všimnúť, tak ešte raz vám to ukážem, ak sa mi to podarí. Tak keď boli, tuto vidíte, ten dušík je za tými dverami, nie je nad nimi, lepšie by bolo asi podľa mňa, keď by bol nad nimi. Tak tam sa to nastavuje takto zase. Pôjdete Object hráč dole, tu máte depth 0, teda ako výška alebo hĺbka. Stena, tá by mala byť asi najvyššie, nad ňou by nemalo byť nič, tak tam môžeme dať 100, hej, to zatiaľ stačí. A keďže sme mali cieľ, tak tam môžeme dať 1, nech je pod hráčom, keď tam pôjde, a duch by mal mať 0, teda by mal byť tiež nad ňou. Teraz to vyskúšame, ako to bude vyzerať. No, už je nad ňou. Keď prechádzal cez ne, tak nebol pod dverami, ale nad dverami. Dobre, čo by sme si ešte mohli ukázať? To je podľa mňa zatiaľ pre tento diel všetko. A zase sa stretneme v ďalšom dieli. Tak čau.